Kam na strednú školu? Túto otázku si v tomto období kladie množstvo deviatakov. Ak však patríte k tým deviatakom, ktorí sú výnimočne umelecky nadaní, rozhodne sledujte náš magazín, v ktorom si predstavíme súkromné konzervatórium na Krčmery Holici číslo 2 a možno vám s výberom pomôžeme. Hlavnou prioritou našej školy je kvalita vzdelávania študentov, ich úspešnosť v ďalšom vzdelávaní, ako aj úspešné uplatnenie v praxi. Personálne zabezpečenie školy, kvalifikovaní pedagógovia. Prijatie na konzervatórium je podmienené úspešným zvládnutím talentovej skúšky. Na tejto talentovej skúške sa skúma nielen talent uchádzača, ale aj fyzické a psychické predpoklady pre štúdium na jednotlivých odborov. Škola, alebo toto konzervatórium je 6-ročné denné. V 4. ročníku študenti maturujú a potom pokračujú v 5. a 6. ročníku. Po úspešnom ukončení 6. ročníka a absolventských skúškach a absolventskom verejnom výkone získavajú vyššie odborné vzdelanie s titulom Dis Art, diplomovaný umelec. Je to doklad o dovršení profesionálneho umeleckého vzdelania. V súčasnosti naše konzervatórium ponúka 4 odbory. Je to odbor tanec, hudobno-dramatické umenie, hudba a spev. V odbore tanec sa študenti stretnú so všetkými tanečnými technikami. Základom je klasický tanec alebo balet, moderný tanec, ľudový tanec, charakterový tanec, tanec s partnerom. Majú ešte cudzí jazyk, francúzštinu, pretože francúzština je dorozumievacím jazykom tanečníkov. V hudobno-dramatickom umení hlavným predmetom je herectvo, spev, tanec, hra na nástroji, javisková reč, dejiny divadla a podobne. V hudobnom odbore máme otvorené hra na klavíri, na husliach, kontrabase, hra na trúbku, trombóne, klarinete, bicích nástrojoch a myslím, že som zabudla ešte hra na gitare. V odbore spev, to je operný spev, tak tam je samozrejme hlavným predmetom je operný spev, potom je tam ansamblový spev, základy herectva, základy operného herectva, základy dirigovania a takisto majú svoj odborný cudzí jazyk, ktorým je taliančina. Na našu školu sa môžu prihlásiť všetci uchádzači, ktorí majú radi tanec, pohyb, ktorí navštevujú základné umelecké školy alebo nejaké tanečné súbory, alebo aj takí, ktorí nič nenavštevujú, len proste ich baví ten pohyb, ten tanec a majú to vlastne v krvi. V čom môže dopomôcť táto škola do budúcna študentom, ktorí vlastne chcú študovať tanec hlavne a chcú sa tancom zaoberať do budúcna? Môže im dopomôcť tým, že môžu sa stať interpretmi, buď v klasickom tanci, v modernom ľudovom, alebo môžu po skončení našej školy sa prihlásiť na Vysokú školu muzických umení, alebo pokračovať v odbore a stať sa vlastne učiteľkami alebo učiteľmi na základnej umeleckej škole v odbor tanec. Hlavne tá škola pripravuje žiakov na to, aby boli schopní postaviť sa na javisko, postaviť sa pred divákov, či už v rámci činoherného predstavenia, alebo teda divadla, ale aj v iných odboroch, ako je pantomima, javiskový pohyb, dokonca bábkové divadlo, ale absolvent tejto školy má možnosť pracovať aj ako učiteľ na zúškach, respektíve dnes veľmi populárne veci, ako je moderovanie, alebo seriály, filmy a tomu podobné veci. Máte nejaké divadelné predstavenia, kde sa vás naši diváci môžu pozrieť? Tak samozrejme, toto je našim hlavným cieľom v tomto roku, kedy sme spustili tzv. Divadelné pondelky, kedy 2 až 3 krát do mesiaca v priestore nášho štúdia 4D, kde máme divadelný ateliér
profesionálne vybavení aj so svetlom, s hudbou, s kulisami, so všetkým, kde sa vmestí približne 100 divákov. Tak spúšťame tento projekt a vlastne môžu sem prísť diváci a vidieť študentov v takej ich tvorivej práci, pretože mnohé predstavenia sú hotové a pripravené pre divákov, ale často pripravujeme aj produkcie verejného charakteru, kde vlastne divák má možnosť vidieť, ako študenti pokračujú, alebo teda čomu sa venujú. Ale aj to, a to je taká hlavná vec, že chceme študentov pripraviť už počas štúdia na to, že čo to je postaviť sa pred diváka a prezentovať sa na divadelných doskách. Akým spôsobom vaša škola umožňuje rozvíjať talent študenta? Študenti majú vlastne 3 hodiny spevu do týždňa a to je dostatočne, si myslím, na ten rozvoj. Takisto pracujú s korepetitorom, s klaviristom. Snažíme sa deti postupne zaťažovať, čiže hlasovo zaťažovať, myslím. Odspievajú od ľudových piesní po umelé až po árie, čiže získajú repertoár takisto. Ďalej tu máme predmet základy herectva, kde sa študenti tiež prezentujú jeden pred druhými a spievajú rôzne ansamble, rôzne ľudové piesne v priestore. Študenti majú povinnosť spievať na internom koncerte minimálne teda aspoň raz do pol roka, kde sa verejne prezentujú pred svojimi kolegami, študentami. Žiak sa otestuje sám seba, ako vie pracovať, čo sa naučil, svoje poznatky na hodine, ktoré tu medzi 4 stenami sa snažíme vybojovať, takže je to veľmi, veľmi poučné z tohto hľadiska. Osvedčuje sa, že čím viacej ten študent spieva na interných koncertoch, tým potom sú tie výkony stále lepšie a lepšie. Aké danosti by mal mať študent, ktorý sa bude hlásiť hlavne teda na tento odbor? Tak na talentovú skúšku by mal prísť študent pripravený zo základnej umeleckej školy, čiže absolvent 7. ročníka 1. stupňa. My v podstate pokračujeme potom v osnovách náväzne na základnú umeleckú školu, takže základné technické zručnosti. Dôležité je, aby prejavil muzikalitu a nadanie. Skôr si všímame ten náznak talentu alebo tých schopností ako nejaké momentálne technické dispozície. Je vaša škola v porovnaní s inými konzervatóriami iná, výnimočnejšia? Možno tým, že tých študentov je tu menej v odbore hudba, čiže majú väčšiu možnosť oni využiť podmienky škole. Veľmi kvitujem možnosť cvičenia, hlavne u nás v škole, lebo na iných školách je tých študentov veľa a majú problém s tým, že musia si hľadať náhradné priestory. Tak a u nás každý študent, ak chce, tak myslím, že má dosť času a priestoru na to, aby sám sa vzdelával ďalej a pracoval na sebe sám. Prečo si vybrala túto školu? Tak túto školu som si vybrala hlavne preto, že ma veľmi baví herectvo. Celkovo mám strašne rada tú atmosféru aj divadla, aj celkového toho vystúpenia, aj ten pocit z toho, takže vždy ma to nejak tak ťahalo k herectvu, tak som sa sem prihlásila. Môže sa pochváliť aj nejakými úspechmi? Áno, tak doteraz som účinkovala v divadle Andreja Bagara aj spolu s niekoľkými ďalšími študentami zo školy. Účinkovali sme v predstavení Mŕtve duše ako spevácky zbor. A potom som ešte síce len chvíľu, ale účinkovala som v Sladkej Charity, tiež predstavení divadla Andreja Bagara. A potom ešte teda v tom seriáli Pod povrchom. A tam vlastne ten seriál beží doteraz, ešte asi pravdepodobne do januára. Myslím si, že konzervatórium je veľmi dobré na rozvíjanie talentu a určite každého jedného študenta niekam môže posunúť ďalej. Vieš sa aj pochváliť nejakými úspechmi? Tak nejaké úspechy určite sú. Napríklad hrám v divadle Andreja Bagara, tancujem, spievam, zúčastňujem sa rôznych súťaží. Napríklad chodievame aj s folklórnym súborom na medzinárodné súťaže, festivály a tak ďalej. Dopomohlo ti aj štúdium na tejto škole k nejakým úspechom? Zúčastnila som sa viacerých súťaží, ale napríklad, keďže ja som v tom jazze taká, tak Nové tváre slovenského jazzu bola jedna súťaž, kde som sa stala vlastne objavom tej súťaže. A tak to určite by nebolo možné bez tých hodín všetkých, ktoré som tu mala a bez toho, koľko času mi tí pedagógovia venovali. A tiež som bola v hlase Československa a aj keď som sa nedostala nejako ďaleko, tak už len to, kam som sa dostala, určite je veľkou zásluhou týchto ľudí a tejto školy.
Je možnosť pozrieť si vašu školu aj zblízka? Áno, pripravujeme Deň otvorených dverí. Sú to 2 termíny. Prvý termín je 20. november 2012 od 9. hodiny, kde si môžu celú školu pozrieť, ísť na jednotlivé predmety a pozrieť si pedagógov, študentov, ktorí tu študujú. A v druhom termíne, to je 19. december 2012 od 9. hodiny, kde už prejdú simulovanými prijímacími skúškami.